Čauko, vítam ťa u novej recenzie. Vítaj na mojom kanáli. Dneska si ideme povedať niečo o produkte, ktorý bude asi strašne veľa ľudí zaujímať. A je to presne tento produkt. Je to Tribandro Black. Najsilnejší testo booster od nás, od Andro Organics, aký som kedy skúšal. To je niečo, čo zmenilo môj pojem o testo boostroch na úplne iný level. A dneska si o tomto produkte povieme viac. Povieme si jeho výhody, nevýhody, pre koho je určený, ako ho dávkovať. Tuto fakt akože zmiením, ako ho dávkovať, čo od neho môžeš očakávať, moje vlastné skúsenosti s týmto produktom. Takže keď sa ti video páči, daj like, koment, odber, ja budem veľmi rád. A odber, podporíš ma tým. A ja veľmi rád som, keď mám tú spätnú väzbu od vás, takže tie komentáre si každý jeden prečítam, na každý jeden odpovedám. Takže užite si video a ideme na túto bombovú recenziu, na tento brutálny produkt. Takže koniec reči, ideme na to. Let's go! Čo je vlastne Tribandro Black, si povieme teraz, mám tu poznámky. Je určený vyhradne pre profesionálnych športovcov, zameraný na maximálne zaťaženie, špičkové športové výkony a súťažnú formu. Takisto produkt s výnimočnou zmesou látok vyťažených z pôvodne funkčných a overených surovín. Všetko sú to rastliny a prírodné zložky. Vďaka tomu jeho účinnosť neporovnateľná s bežnými extraktami tribulúsov. Naša firma dokázala vyťažiť správnu zmes a vysoké percentá prírodných steroidných látok, čím dosiahli maximálnu účinnosť tohto produktu. Ďalej pridali beta-alanín, ženšen, sibírsky a bioperín. Preto Tribandro Black určite pocítiš citeľne, neskutočne citeľne, fakt, podporuje tvoje libido, tvorbu a optimalizáciu hladiny androgenov a ďalej zlepší celkovú aktivitu, silu a vytrvalosť. A ešte tu majú krásne napísané Tribandro Black nie je vhodný ako prvý testoboosterový stimulant od nás, nie je vhodný na dlhodobé užívanie. To je jediný produkt, ktorý dlhodobo nesmiete užívať. A to vám poviem v dávkovaní, ako sa ho má užívať, koľko a tak ďalej. Moje vlastné skúsenosti s týmto produktom, neskutočný pocit. Už ako jediný Tribandro mi fungoval už od začiatku. Už po 2 dňoch som cítil proste nábeh energie, to proste je masaker na tom. Sebavedomie, to som sa cítil jak majster sveta, nezastaviteľný. Fakt ako postavil by som sa normálne zbraní takto čelom proste, že túto strieľaj. Proste takto akože som extrémne na tom bol nahypovaný proste, až mi z toho šibalo pomaličky a to som neužíval ani 5 kapslí. Objem tých svalov, tá tvrdosť tých svalov, tá živnatosť pri tom percente tuku, to bolo neskutočné na tom. Každý týždeň 5 kg pridávať na váhach, zvyšovalo sa to proste, z fitka som chodil proste nezlomený, snažil som sa zlomiť svoje telo, no nedokázal som to. Proste tento produkt je topka za mňa, je to number one. A aj teraz ho vlastne idem užívať do prípravy. Na záver prípravy. Teraz idem vám povedať, čo vám tento produkt môže dať a jeho výhody. Prečítam vám výhody, ktoré dáva vlastne ktoré udávajú o tomto produkte a potom vám poviem ešte moje, ktoré ja som za tie 4 týždne užívania zistil. Takže ako prvé je určený pre profesionálnych športovcov, taká klasika, hlavne pre tento produkt. Toto budem pripomínať naozaj iba pre profesionálnych športovcov, naozaj. Zvyšuje voľnú hladinu testosterónu extrémne, za mňa, to nie je troška ozhej. Maximalizuje výkonnosť a silu, to môžem potvrdiť. Podporuje tvorbu svalstva, zlepšuje prekverenie extrémne až na prasknutie, to je také napumpovanie na tom neskutočné. Zlepšuje sexuálne funkcie, zvyšuje libido. Toto môžu užívať akože fakt namiesto Viagry a ohydroxory na tom budete. Vhodne rovnako ako pre ženy, ako aj pre mužov a neobsahuje dopingové látky. Toto je základ, je to prírodné, neobsahuje to žiaden doping, je to cez solnicu, má to všetky certifikáty, všetky možné overenia, proste nenájdete tam nič zakázané, na dopingovej kontrole vám to nenajdu a toto je presne to, prečo to užívať môžete aj počas súťaže. Toto je základ, že je to nedoping. Neovplyvní to vaše zdravie, neoblíži vám to.
A teraz moje. Urychľuje regeneráciu neskutočne. Potlača únavu. To fakt, akože som si prišiel, že vôbec nič. 12 hodín som odrobil v robote, po som išiel do fitka, zničil som sa a absolútne som pohodičke zaspinkal bez problémov a ešte by som zabehol aj maratón na tom. Extrémne rýchly nástup účinku. Brutálna žilnatosť, aj pri veľkom percente tuku som mal. Viac energie počas dňa. Apetít, to som chcel len jesť, chalovať na tom. Žiadna únava pri tréningu, to už som vravel a to milo mi to opuchy, bolesť svalov, bolesť šľach, bolesť kolien, to ja som proste a zapáli, to som mal furt pri nejakom onom, som mal nejaký zápal, lebo som niečo preťažil, prepískol, tu nič. Absolútne, bez problémov. Ideme si povedať niečo k nevýhodám. Toto vás bude určite zaujímať. Nenazval by som nevýhodu cenou, pretože za 50 € mať niečo také nikde nenájdete. Nikde. Keby som nemal ani zľavový kupón svoj a ani žiadnu zľavu na to, aj keby to stalo 70 €, tak si to sám kúpim. To je celé. Proste toľko k tomu. Ochopenie, strie, to je taká... S týmto tu musíte počítať na tom extrémne. Ja som mal strie neskutočne, to jak som naberal, proste strie sa mi robili strašne. Brada, fúzy, vlasy mi rastli neskutočnou rýchlosťou, to som sa každý týždeň strihal, lebo mi proste narastli vlasy, brada, proste ono, to som sa strihal, chlopy neskutočne som mal, to som si prišiel jak medveď. Šatník určite vymeníte, tu sa ani nemusíte o tom baviť, ja som na tom nabral 8 kg. Neboli to čisté svaly, ale 8 kg som na tom nabral. Aj tuku, aj vody, aj svalov, proste ono. Ďalšia nevýhoda na tom je, nedá sa dlhodobo užívať. Keď užívate mesiac, 3 mesiace pauza. Keď užívate 2 mesiace v kuse, pol roka pauza. Bacha na to a neprekračujte to. A neopovážte sa prekračovať dávkovanie. A mal som na tom jemné akné, ale to je zaujímavé, že pri aj tribandrolu klasickom som mal akné. Takže asi tam je jedna z vecí, ktorá mne osobne asi trošku vadí, ale skôr by som to pripísal asi tomu, som na tom žral extrémne veľa bordelu, veľa sladkých vecí, veľa vod som sladkých jedol, veľa sladkosti, takže veľa cukrov a všetko, čo mi zaťažovalo otravenie, proste ono, takže za toto pripočítavam aj strave a životospráve, takže podľa mňa trošku probiotik a žiadne problémy s týmto nebudú. Pre koho je určený? Tu je len jedna skupina ľudí, ktorá to bude užívať. A to sú profesionálni športovci. Pre bežných ľudí neodporúčam, nedoporučujem. Nechcem, aby ste to užívali. Pre vaše dobro proste to nerobte. Naozaj je to jediný produkt, ktorý mňa 2 roky som užíval naše testo boostre. Vyskúšal som všetky možné kombinácie, mal som aj 3-4 rôzne testo boostre naraz. Tu som užíval jeden a odpalilo mi to dekel. Jeden. Takže v žiadnom prípade vám to nedoporučujem. Keď nie ste profík, v závere prípravy neposereš tým nič. To len získaš, ale určite bežní ľudia na to nesiahajte. Prosím vás, majte rozum a nechajte si poradiť odo mňa. Ja som skúšal všetky možné kombinácie, mal som veľa doplnkov od nás, pokombinovali, mal som aj 4 testoboostre, 2 testoboostre, 2 anabolizery, skúšal som rôzne komba, mám to otestované na sebe, tomuto sa nič nevyrovná. Veľa vecí sa približuje, ale iba približuje, ale tomuto sa v živote nič nevyrovná zatiaľ momentálne. Ani protobol. Ten tomu dosť šlape na paty, ale ešte má stále veľkú rezervu proti tomu. Takže toto tu fakt ako je recenzia, ktorá je pre vás veľmi prospešná z mojich vlastných skúseností. Čo sa týka mňa, ja som na tomto produkte krásne zaspal, aj keď som mal večerný tréning. To bolo veľmi zaujímavé pre mňa, na to, aké to je silné, fakt som nemal problém s tým. A stimulanty večer nemám rád, takže ja mám potom problém zaspať, na tom som krásne zaspal, takže toto bolo fakt super. Čo by som k tomu asi tak viac dodal? Keď chceš naozaj poradiť, či s tréningom alebo so suplementami navrhnúť kuru pre teba na mieru, keď to mám povedať jak kuru, hej, proste keď chceš nejaké doplnky, aby že som sa priblížil k svojim cieľom, kľudne mi napíš na môj Instagram Juhas Patrik, alebo tu dole pod komentár, odpíšem, pokecáme a navrhnem presne doplnky presne pre teba, aby že splnili tvoj cieľ. Budem rád, keď ma podporíš lajkom, komentom, odberom a že sa ti táto recenzia páčila a že ti niečo dala. A do budúcna určite budeme radi, keď
ma podporíte. Samozrejme Androrganics EU Hercules 10 a veľmi rád som, že vám pomáham, že vám tieto recenzie dávam, že sa niečo nové dozviete a že si tieto video recenzie užívate. Takže vám prajem pekný deň a ideme ďalej točiť. Čaute.